čom spočívala podstata hriechu prvých rodičov? Odpoveď, že v neposlušnosti je síce správna, ale nevyčerpávajúca. Problém prvých ľudí spočíval v tom, že mali nedostatok dôvery voči Bohu. Nechali si vsugerovať pochybnosť, či Boh pred nimi predsa len niečo neskrýva. Majú sa dobre, ale čo ak im Boh nechce dať to najlepšie? Odmietli sa spoľahnúť na svoju dobrú skúsenosť s ním. Rozhodli sa zorganizovať si svoju budúcnosť sami. Bol to pokus so smutným výsledkom. Všimnite si dobre tento obraz. Jeho autorom je nemecký maliar Emil Nolde a volá sa Stratený raj. Maliarovi sa podarilo dokonale vystihnúť situáciu. Žiaden zisk, len obrovská strata. Nedostatok dôvery voči Bohu, jeho odstavenie do kúta a následné úsilie budovať si perfektnú budúcnosť sami sa stali akousi charakteristickou črtou ľudstva. Boli a sú tu všelijaké pokusy. Možno s čiastočným úspechom, no napokon končiace stratou. Stratou radosti a pokoja vo vlastnom vnútri, v našich vzťahoch a uprostred celého ľudského spoločenstva. Toto je prvá vec, ktorú nám pripomína dnešná nedeľa. Druhá je tá, že raj, ktorý sa kvôli neposlušnosti, respektíve nedôvere prvého Adama zatvoril, je znova otvorený. Vďaka novému Adamovi, Ježišovi, tomu, ktorý bezhranične dôveroval svojmu Otcovi. On sa spoľahol na Božie slovo. Nezavrhol svoj dobrý vzťah s Bohom napriek tomu, že dostal veľmi lákavé ponuky, plný žalúdok, popularitu či moc. Bol za to odmenený. Evanjelista Matúš končí svoje rozprávanie o pokúšaní Ježiša poznámkou, že k Ježišovi prišli anjeli a posluhovali mu. Boh sám sa postaral o toho, ktorý mu dôveroval a zachoval mu vernosť. Dôvera v dobrotu Otca a s tým súvisiaca vernosť boli Ježišovou základnou voľbou. On sám nás pozýva k tomu, aby sme volili podobne ako on. Ježiš povedal aj v našom mene Bohu definitívne áno. Zostaňme spojení s ním. Jeho absolútna dôvera sa stane našou dôverou. Jeho vernosť našou vernosťou, jeho odmena našou odmenou. Dosiahneme to, po čom túžili už prví ľudia. Budeme podobní Bohu. Budeme mať účasť na jeho poznaní a na plnosti života.